Milí naši priatelia a diváci, ozývame sa vám po 11 mesiacoch neaktivity a to s jednou správou. S jednou správou, ktorá mnohých z vás podľa nás neprekvapí, pretože asi máte celkom dobré dedukčné schopnosti. Každopádne tých 10% z vás, ktorí nám stále píšu, že čo bude zo Shy Chickens, pohádali ste sa? Kedy bude nové video a tak ďalej? Tak vám chceme oznámiť, že Shy Chickens bohužiaľ končí. V tomto videu vám povieme, že prečo tomu tak je a vysvetlíme vám dôvody a povieme vám, že aká bude napríklad naša budúcnosť. Dôvody, prečo už nenatáčame, sú také, teda rôznorodé. Sú rôznorodé, z každého súdku a tak ďalej. No. Ten prvý dôvod, prečo sme dlhšie nič netočili, bolo ten, že obidva sme boli v lete odcestovaní. Nie v tomto lete, ale tam ešte v tom pred 11 mesiacmi. Minulé leto, ja som bol v Amerike, Peťo bol v Amerike, potom Peťo šiel cestovať po Tramtári, či po Argentíne. No a ja som sa potom vrátil a ja študujem v Brne, Ludo má full-time job v Bratislave, naša kameramanka a editorka má full-time job v Bratislave, takže naše časy sa jednoducho vôbec, ale vôbec nedajú synchronizovať a hlavne čas nemáme. Ono to bolo už dosť náročné zosynchronizovať náš čas, keď sme bývali spolu v jednom byte, lebo každý má iné aktivity, iné záľuby, iné povinnosti. Naša kameramanka bola stále v Bratislave, my sme museli pendlovať Bratislava, Brno, alebo ona musela prísť, takže bolo to dosť náročné, ale teraz to je už úplne nemožné. Takže z tohto dôvodu končíme. Každopádne naše persóny a individuality určite na YouTube nekončia. Každý sa vydávame svojou vlastnou dráhou. Ja teda budem točiť v Brne, Ludo bude točiť v Bratislave. Ja som si založil kanál PPP Peter. Tuto ho máte, tuto asi bliká, asi aj cez Ludovú hlavu ho dám blikať. Na odpornú hlavu. No a určite budem veľmi rád, ak z tejto komunity fanúšikov Shy Chickens dá pár z vás odber aj na môj nový projekt PPP Peter, pretože si myslím, že naša komunita bola fakt super, ale o tom potom. Sú to videá, ktoré sú po anglicky, ale sú tam slovenské titulky, nemusíte plakať, sú tam titulky. A dávam do toho v tomto momente jednak hrozne veľa peňazí a hrozne veľa času a energie, pretože chcem naozaj preraziť trošku vo veľkom a veľmi rád by som prerazil aj v zahraničí, takže chacha chichy, ale naozaj chcem preraziť aj v zahraničí. A budem rád, ak mi dáte subscribe, pretože je to jedine o vás a o číslach, o ničom inom. Dám si aj reklamu na môj kanál sa volá, že Rudo Korman. Viac menej väčšinu môjho času venujem teraz do Twitchu a streamovaniu hier. Nájdete ma tam twitch.tv/Rudo Korman. Takže keby ste mali nejakú náladu prísť, popýtať sa ma niečo, ako to bolo v zákulisí Shy Chickens, alebo ako sa mám, áno, toto sa ma občas sa tam aj najebeš. Občas sa tam aj najebem, viac menej každý týždeň. Viem, že ten môj YouTube momentálne tá kvalita není taká, aká by mala byť, ale budem pracovať aj na tom. A teraz sa vám chceme poďakovať za to všetko, čo ste pre nás vy spravili. Za tých 2,5 roka to je, alebo koľko? Pomaly 3 roky. 2013. Ale prvé video bolo jún Jednoducho, 2013. chceli by sme sa vám za tú celú dobu, čo sme aktívne vydávali videá, poďakovať za podporu, pretože vzhľadom na to, že sme tým zarábali naozaj veľmi biedne peniaze, tak jediné, čo nás motivovalo, bola práve vaša podpora, vaše pozitívne komentáre a vaše názory na našu tvorbu. Myslím si, že komunita fanúšikov Shy Chickens bola naozaj jedna z tých vyspelejších a dokonca sme mali aj akciu Najeb sa zo Shy Chickens, kde prišlo niekoľko našich fanúšikov z celého Slovenska a ožrali sa s nami a boli to fakt super ľudia, s ktorými doteraz veľmi rád kedykoľvek pokecám alebo zájdem na pivo. S niektorými z nich sme dokonca sa stali kamarátmi, takže táto komunita bola naozaj výborná, bolo privilégium robiť pre vás videá a určite nekončíme, akurát príďte na naše nové kanály a my budeme veľmi radi zabávať vás do nekonečna. Ešte ja by som sa chcel poďakovať fanúšikom. Vždy ma to potešilo, keď za nami niekto došiel a počastoval nás nejakými peknými slovami. O tom to bolo. Ešte veľmi rýchlo vám chcem povedať, že určite sa neodhlasujte z tohto kanálu Shy Chickens. Možno sa tu z času na čas niečo objaví. Chceli by sme ešte jedno video natočiť na tento kanál. Neviem kedy, môže sa stať, že za 3 mesiace, za 2 týždne. Jednoducho musíme na to mať čas, musia byť dobré reakcie, pretože to bude pomerne dlhšie video. A
Preto by som chcel, aby ste sa neodhlasovali z tohto kanálu, pretože raz za čas sa môže stať, že nám prepne v hlave, zobereme sa a niečo zbúchame rýchlo, ale aktivita už tu nebude nejaká veľká. Možno, že to nebude, že budeme točiť videá spolu. Možno Peťa niečo napadne, alebo mňa niečo napadne a každý si spraví nejaké video, lebo takto, keď bude mať chuť niekto spraviť nejaký prank, tak prečo by sme to mali dávať na naše kanály, keď máme už rozbehnutú nejakú prank komunitu a kanál, na ktorom sme fakt makali. Mne osobne to už je ľúto, že to takto opúšťame, ale preto niekedy možno sa tu niečo z nostalgie objaví. Mám pre vás ešte jednu informáciu, priatelia, a to je to, že tí, ktorí by ste ma radi stretli, tak budem 2.7. v Košiciach na evente od subscribers.sk. Toto bude úplne že posledná YouTubeová akcia Ruda Kormana asi na veľmi dlhú dobu. Tak keby ste ma chceli stretnúť, vypiť pivečko, o niečom pokecať, tak ste viac než vítaní, určite dojdite a nehambite sa pri mne zastaviť. Takže týmto by som sa chcel úplne konečne, nie že konečne, ale ako je koniec, tak konečne. Vidíme sa v druhom živote. S vami rozlúčiť. Ďakujeme za tie 2,5 roka podpory a vidíme sa na našich nových kanáloch. Ale Shy Chickens, koniec. Alebo v nebičku potom za veľa rokov. S Bohom, priatelia. Čaute. S Bohom.